našej organizácii Slovenský scouting 21. zbor Korčín Slovenská Slatina sa venujeme predovšetkým výchove a práci s deťmi a mládežou. Okrem toho budujeme vlastne také atraktívne scoutské centrum v Slovenskej Slatine. Každé leto pripravujeme letný festival Gučova meni a v bývalom kine Pokrok prevádzkujeme celoročné kultúrne centrum. Každý týždeň deti mávajú v scoutskej klubovni družinovky, také schôdzky po obedňaších hodinách. Cez víkendy chodíme s nimi na výlety a víkendovky na chaty a potom v lete pre ne pripravujeme taký dvojtýždenný tábor vo voľnej prírode pod stanami. Scouting ponúka deťom ozajstné zážitky v prírode a takých skutočných kamarátov, na ktorých sa môžu spoľahnúť vo všelijakých situáciách.